Už si niekedy mal pocit, že robíš všetko správne a výsledky stále neprichádzajú? Že si v osobnom rozvoji roky, čítaš knihy, chodíš na semináre, skúšaš nové návyky a predsa sa ti stále nedarí prelomiť vlastný strop? Potom toto video pre teba. Pretože ti dnes ukážem, prečo sa zmena často nedeje, aj keď ju veľmi chceš. Prečo stagnuješ, aj keď sa snažíš. A hlavne, čo s tým urobiť. Nie je ďalší tip, nie je ďalšia technika, ale radikálna pravda, ktorá mení všetko. Poviem ti to na rovinu. Väčšina ľudí sa snaží zmeniť svoj život tým, že mení to, čo robí. Ale nechápu, že pokiaľ nezmenia to, kým sú ako osobnosti, tak sa výsledky menia len minimálne. Ak vôbec. A to je dôvod, prečo mnohí z vás narážajú opakovane na ten istý strop. Nie preto, že by ste neboli schopní, ale preto, že sa snažíte preraziť hlavou stenu, ktorú postavilo vaše podvedomie. Ten strop je ako sklo. Nevidíš ho, ale cítiš ho. Cítiš ho v tom, že sa ti opakuje ten istý vzorec. Že vždy, keď sa niečo rozbehne, niečo sa pokazí. Že sa ti stáva, že máš takmer úspech, ale nie úplný prelom. A potom sa pýtaš, prečo? Veď robím všetko, čo mám. A je to preto, že tvoja identita nie je zladená s tým, čo chceš. Chceš miliónový život, ale stále sa vnímaš ako niekto, kto nie je dosť. Chceš lásku, ale stále cítiš, že nie si hodný byť milovaný. Chceš zmenu, ale tvoj vnútorný kód má zakorenené, bezpečie je v tom, čo poznáš. Chceš vybudovať obrovský úspech, ale funguješ ako priemerný zamestnanec. A teraz tá najväčšia pravda. Zmena zvonku nefunguje, kým nezmeníš koreň vo svojom vnútri. To nie je motivačný výrok. To je biologický a energetický fakt. Ja sám som si tým prešiel. Roky som sa snažil preraziť limity cez nové stratégie, nové systémy, nové návyky. Ale vždy som narazil, až kým som nezačal meniť samého seba. Nie to, čo robím, ale to, kým som. Začal som prepisovať moju identitu, preprogramovávať moje vedomie, upravovať to, ako o sebe premýšľam. A vtedy sa veci pohli. Zrazu to nebolo ťažké. Zrazu to nebolo o sile, ale o súlade. Lebo ak si vo svojom vnútri niekto iný, realita ťa začne odrazu vnímať inak. Nie cez snahu, ale cez rezonanciu. A to je dôvod, prečo väčšina ľudí zmenu nezažije. Nie preto, že by to nechceli, ale preto, že zostávajú tým istým človekom len s novými činnosťami. Ale nový život si vyžaduje nového teba, novú vnútornú identitu. A práve preto som vytvoril program Životný kľúč. Nie ako ďalší workshop alebo kurz, ale ako mentorský priestor, v ktorom sa nemení len výkon, ale celý vnútorný operačný systém. Odstránime tvoje bloky, ktoré nevidíš. Zladíme tvoju disciplínu s tvojou víziou. Zosúladíme tvoje vedomie s tým, čo chceš zažiť. A nastavíme systém, vďaka ktorému sa už nikdy nevrátiš späť. A ak si teraz povedal, toto je presne to, čo cítim už dlho, potom vec, že nič nie je náhoda. V popise nájdeš odkaz, ktorý ťa zavedie do priestoru, kde zmena nie je cieľom, ale dôsledkom. Dôsledkom nového nastavenia, nového vedomia, nového ja. Klikni na odkaz a pozri si, čo sa za tým skrýva. Nie preto, že to potrebuješ, ale preto, že si už dávno pripravený.